Komáč. Vedeli ste, že autorom hudby do komédie Slunce seno je bývalý kapelník Hanky Zagorovej Karel Wagner? Keď to režisérovi Zdeňkovi Troškovi zahral na klavíri do telefónu, skríkol: To je ono! A toho na napísanie hudby oslovil s tým, že komédia začína peknou vetičkou. Ja bych sa na to vypla. Odvtedy natočil napríklad aj Kameňák a všetci vedia, že Zdeněk má podstatu českého človeka napísanú. A tak je na svete aj nový dokument o režisérovi. My si ho pamätáme z čias, keď bol v porote Talentmánie spolu s Palom Haverom, Adelou vtedy Banášovou, Leošom Marešom a modelkou Alenou Šeredovou. Ale troška kedysi vyzeral aj takto. Film byl pro mě zázrak. To boli časy, keď českým komédiám 70. rokov písal hudbu Jiří Malásek, ktorý bol otcom Petra Maláska. Jeho manželka Dana Morávková v Kameňáku hrala tiež. A hele, akože veľkej. Predstavili ďalšiu generáciu Maláskovcov. V kine si popcorny vyberajú aj herečka Sabina Laurinová s dcerou Valentínou, ktorej otec je Pepa Vojtek zo skupiny Kabát. A kto stojí za nimi? Pepa Holomáč, nový priateľ Veroniky Žulkovej, ktorá si tiež zahrala v troškových filmoch. Za okamih už bol pri nej priateľ, ale mediálnej pozornosti sa snažil strániť. A išiel ju čakať vedľa. Veroniku oslovila náhodná postavička z troškových filmov. Ja sa nechci líbať, ja sa furt jenom líbala. No frajerov, počnúc s Menzelom, s ktorým, ako prezradila, dokonca čakala dieťa, mala dosť. Co ty, prejak? A hneď sa ohradil. Ale si bol môj zeťák? No Veronika, opatrne s tou sukňou, tých zaťov mala. Naposledy jej dcera Agáta doniesla ako zaťa českého miliardára Jaromíra Soukupa a ako to dopadlo vieme. Kúsok od nej sedel aj Karel Wagner. Nakrúcania dokumentu sa všetci zúčastnili bez nároku na honorár, čo hneď Karel Wagner, ktorý zarába na svojich pesničkách, napríklad aj holky z našej školky, rozprávkové sumy zaprotestoval. Ale to si neřek, že je to zadarmo. V tom spomenutom Kameňáku hral aj Václav Vidra. Ja taký Z jednej strany sedí Troška, z druhej Vidra. To je krásne. Veronika má rozbité koleno. Sledujte ďalej. Václav Vidra jedol pukance a zauvažoval ako v Kameňáku. A všetci nastúpení a Karel Wagner Veronike. Ať si troška lehne. Vedľa nej Andrea Černá, ktorá kedysi hrala princeznu Zemlejna, vedľa Iveta Blanarovičová, ktorá v tej rozprávke hrala čerta. Pozor na to rozbité koleno. Svokor Simony Krajinovej, ktorý má problémy s nohami, pristal na zemi pri nej. Tvrdému biznismenovi furt vrtalo v hlave. Absolútnu podstatu Zdeňka Trošku opísal Pavel Kikinčuk, ktorého poznáme ako zaťa Blaženy Škopkovej Vencu Koropníka. Zdeněk vie, že v živote je to takto. Co je platný, že máte zlatý řetěz okolo krku a tady přívěšek od Svárovského. Když 20 cm nad tím je naslený ksich. Rodičia tu s ním kedysi na fotke by na neho isto boli pyšní a to uplynulú sobotu oslávil 70